Zásady regeneratívneho poľnohospodárstva sú neorať, v našom prípade v ekológii je všetko minimalizačný spôsob, využívať medziplodiny, tak aby sme zabezpečili čo najväčšiu biodiverzitu v tej pôde. Áno, aby sme nakrmili čo najviac druhov húb a baktérií. Nepoužívať fungicídy, prepásať na ornej pôde a pre konvenčných poľnohospodárov ubrať dávky umelých hnojív. Neodporúčam to samozrejme každému hneď, úplne to stopnúť, zminimalizovať samozrejme, že tie dávky, aby to nebol taký šok. A nahradiť to kvalitným organickým hnojom. Tak. Pokiaľ vás táto problematika alebo tieto veci zaujímajú, tak sa tešíme a sledujte naše sociálne siete, kde vám budeme postupne prinášať viac takéhoto obsahu. Zásady regeneratívneho poľnohospodárstva sú neorať, v našom prípade v ekológii je všetko minimalizačný spôsob, využívať medziplodiny, tak aby sme zabezpečili čo najväčšiu biodiverzitu v tej pôde. Áno, aby sme nakrmili čo najviac druhov húb a baktérií. Nepoužívať fungicídy, prepásať na ornej pôde a pre konvenčných poľnohospodárov ubrať dávky umelých hnojív. Neodporúčam to samozrejme každému hneď, úplne to stopnúť, zminimalizovať samozrejme, že tie dávky, aby to nebol taký šok. A nahradiť to kvalitným organickým hnojom. Tak. Pokiaľ vás táto problematika alebo tieto veci zaujímajú, tak sa tešíme a sledujte naše sociálne siete, kde vám budeme postupne prinášať viac takéhoto obsahu.